Takže boj nám začal, povzbudzujeme týmy. Jeden polský bojovník proti jednému bojovníkovi z Maďarska. Vidíte, že zlomil zbraň, tak musí do tzv. Pit stopu, podobne ako vo formuli si zbraň zobrať. Už si zbraň aj zobral polský bojovník a pokračuje ďalej v boji. Stop! Všetci, čo boli dole, please down, guys, who were on the ground. It's not finished the fight. Toto prekladať netreba. Night Marshal rozhodol, stopol zápas predtým, ako vlastne padol poľský bojovník na zem. No. He changed the weapon. He was shield and one-handed. Takže musíme pokračovať ďalej, boj 1 proti 1, pretože hlavný maršal turnaja videl inaktívnosť, videl prehnutie bojovníka, vypadnutie z arény, stopol to, až potom poľský bojovník padol na zem. Takže boj pokračuje ďalej 1 na 1, takže stále prvé kolo nie je rozhodnuté. Povzbudíme týchto bojovníkov, pretože už bojujú skoro 5 minút.